Ahojte priatelia, dobrý večer. Jano sa na začiatku pýtal, že či sú tu nejakí východňari. Ja sa chcem spýtať, sú tu nejakí východňari? Ste? No však zakričte poriadne, čo je, sa hanbite? Počúvajte, východňari, ja som Bratislavčan a ja vás mám strašne rád, pretože frajerka je východňarka, takže musím. Nie, počúvaj, ja som si na vás vykol, frajerka, východňarka, je to super. My, Bratislavčania, väčšinou vám dávame taký pocit, že vás nemáme radi a ja tiež to nechápem, jak vždycky sa hovorí, vieš, že východňari nám perú a kradnú nám prácu. To je jaká blbosť, hej? Frajerka, východňarka, jediné, čo mi kradne, tak je v noci paplon, nič iné, vieš. A hlavne sa mi páči to slovo, že kradnú prácu. Počúvajte, ja učím deti tancovať. Ešte sa mi nestalo, že na tréning vbehol východňar s pištolou a odučil ho za mňa. Dobre. Opakujte po mne! Neexistuje. Čiže mám vás rád. A čo ma ale veľmi zaskočilo, tak keď som bol prvýkrát na návšteve u svojej frajerky, lebo ja som nepoznal ten váš dialekt a tú vašu reč alebo čo. Takže... Ne, počúvaj, akože... Ja som sa pýtal jej maminy, že a čo budeme dneska robiť? Ano, že tá pôjdeš do našej babky. Wow. Teta. Ja som není oholený, vieš, že ja... Nie. Pôjdeš do babky, pôjdeš do doktora. Takže, ne, super. Faním vám veľmi. Dobre, ale teraz vážna téma, všetky fóry nabok. Priatelia, ja mám smutné obdobie. Minulý týždeň odišla... Moja prvá splátka na hypotéku. No, rodičom. Ale... Nie. Hypotéku, to sme robili srandu na začiatku, to som si vybavoval sám. Počúvajte, a máte niekto hypotéku? Brali ste hypotéku? Zakývte hlavou iba, alebo máte, že? Vy vyzeráte tak smutne, to som typoval na vás. Keď si budete brať hypotéku, pripravte sa na pár vecí. Vybavovačky, dokumentácia, všetko od vás chcú. Norma je v banke. Milión dokumentov, polovica z nich ani nedáva zmysel, počúvate, hovoria, že potrebujeme doklad o tom, že ste zamestnaní. Ja hovorím, mám. Potrebujeme výplatné pásky za posledných 6 mesiacov. Mám. Potrebujeme váš technický preukaz. Že mám. Potrebujeme úmrtný list vašej babky. Dajte mi týždeň. Dajte mi dva, donesem aj dedov. Teraz chytil chrípku. Je to také...